Posledný marcový deň predstavil začiatok novej spolupráce Žilinského a Trenčianskeho samosprávneho kraja v oblasti verejnej osobnej dopravy. Predsedovia oboch krajov, Juraj Blanár za Žilinský samosprávny kraj a Jaroslav Baška za Trenčiansky samosprávny kraj, slávnostne podpísali v priestoroch autobusu na Fačkovskom sedle pomedzi Žilinskej a Trenčianskej župy memorandum o spolupráci v oblasti verejnej osobnej dopravy. Celé toto úsilie, ktoré spoločne s Trenčianskym samosprávnym krajom teraz tu zakladáme, má viesť k tomu, aby táto doprava bola nielen pre našich obyvateľov obok krajov atraktívna, ale aj všetkých tých, ktorí prídu, či už s cieľom turizmu, alebo akým iným spôsobom obchodu, alebo z pracovných dôvodov na naše územia, tak aby to bolo pre nich zaujímavé. A cieľom celého toho memoranda je, aby sme pokúsili sa zjednotiť tarify, čo sa už aj podarilo a myslím si, že to aj dobrá správa. Dôchodcovia nad 70 rokov na každých začiatých 25 km už budú platiť len 35 centov a postupne chceme takto zjednocovať aj tie ostatné vzájomne. Veľmi silné prepravné prúdy cestujúcich medzi Žilinou a Trenčínom a potreba ďalšieho rozvoja kvality, efektívnosti a hospodárnosti verejnej osobnej dopravy predurčujú župy, aby sa stali koordinátormi tejto medzikrajskej dopravy. Spoločným cieľom a záujmom memoranda je vytvorenie podmienok pre tvorbu integrovaného dopravného systému, spolupráca pri riešení dopravnej obslužnosti a zvýšenie kvality cestovania občanov. Žilinský samosprávny kraj prevádzkuje 7 takýchto medzikrajských liniek. Je to predovšetkým v oblasti okresov Byča a Žiliny v spolupráci s okresom Považská Bystrica a to už je jasne zatraktívnenie tohto prostredia. Chceme predovšetkým tie prestupné tarify v prvom rade vyľaďovať, pretože tam tí ľudia ten rozdiel, keď prechádzajú medzi jednotlivými krajmi, pociťujú, ale úplne strategicky je dôležitý ten cieľ. A ten je, že chceme spoločne vytvoriť integrovanú dopravu so všetkými partnermi, ktorí tu v oblasti verejnej dopravy pôsobia. Cestujúci, ktorý bude využívať túto verejnú osobnú dopravu, bude mať jeden listok, či už je to na prímestskú autobusovú dopravu, na MHDčko, respektíve na železnice, že chceme takýmto spôsobom tiež zatraktívniť cestovanie takýmito verejnými dopravnými prostriedkami. Zahlcovanie cestných komunikácií automobilovou dopravou sa pomaly stáva neúnosným a pokles prepravených ľudí autobusovou dopravou je nutné zastaviť. Preto je potrebné realizovať kroky, ktoré povedú k stabilizácii počtu cestujúcich.